Bolo to veľmi dobré. Výborné. Aspoň budete mať silu na celý deň. No, budete ju potrebovať. No, to už prečo? No, pretože mi dnes budete pomáhať. A s čím? No tak je tu veľa vecí, ktoré som nikdy neurobil, tak som si povedal, že ich čas nadišiel práve dnes. Čo také tu treba urobiť? No tak napríklad neodložil som ešte vianočné svetielka, zimné veci treba dať do garáže, ale najprv treba upratať, pretože sa tam už ledva vojdem autom. A keď budeme upratovať, môžeme dať bokom veci, ktoré ešte môžeme posunúť. Bez problémov. A ako dlho to bude trvať? No, viete čo, mne ľúto, že vám nemôžem pomôcť, ale budem musieť ísť. To mi nie je to veľmi ľúto, pretože ja som nepovedal chalani, môžete mi pomôcť, ale ja som povedal chalani, pomôžete mi. Počuješ to použitie imperatívu? No, to je síce pekné, ale moje nemôžem je ako si silnejšie ako tvoj imperatív. Vidíš, mal si nechať tie naše poukážky. Aké poukážky? Á, fakt. Poukážky, ktoré sme ti dali pred rokmi na Vianoce alebo narodky. Hej, také malé papieriky, na ktoré sme napísali, že si u nás bez frflania môžeš vyzdvihnúť hociakú domácu prácu. Ježiš, áno. Mal si ich nechať, to by všetko zmenilo. Lebo my svoje sľuby dodržíme. Ale takto. Myslíte tieto? Aha. Táto slúži na kosenie trávnika. A tu a... Milý ocko, na základe tejto poukážky s tebou upracam garáž. Tvoj Tomáš. A tu je niečo od samka. Táto poukážka slúži na všetko. To je dobré, nie? Výborné. No, pretože naši chlapci dodržia slovo.